Súťaž stredoškolskej odbornej činnosti má za sebou ďalší úspešný ročník. Celoslovenské oceňovanie víťazov bolo v Nitre. Stredná odborná škola veterinárna v Nitre organizuje 46. už ročník súťaže. Je to najstaršia súťaž na Slovensku, ktorá sa usporadúva. Súťažia z nej žiaci zo všetkých stredných škôl v rámci Slovenska. V tomto ročníku sa zúčastnilo 266 žiakov súťaže, a to iba žiaci, ktorí sa umiestnili na prvom alebo druhom mieste. Sme mali viac ako 300 škôl zapojených do stredoškolskej odbornej činnosti a zároveň viac ako 2500 žiakov, čo je potešiteľné v tom, že je to narastajúci trend, čo nám dáva predpoklad toho, že podporujeme tie talenty a že naozaj na tom Slovensku tie talenty sú. Súťažilo sa v rôznych oblastiach, napríklad ekonomika, prírodné vedy alebo farmácia. Máme 17 oblastí v rámci kategórií. Súťažiaci prednášali ako žiaci, ktorí sa naozaj chystajú na vysokoškolské štúdium, pretože si myslím, že to je taká príprava na to, aby sa v budúcnosti uplatnili aj ako vysokoškoláci, aj na trhu práce, takže je to veľmi významná súťaž celoslovenská. Vyhlásenie výsledkov bolo na akademickej pôde, nie náhodou. Ja som mal možnosť dnes byť aj účastník jedného odboru alebo jednej sekcie a môžem povedať, že tie práce boli veľmi dobré, ja som sa z toho veľmi tešil. Stredoškolská odborná činnosť je pre nás taká prehliadka talentu, nadania, ale musím povedať aj veľkej snahy, motivácie študentov, pretože mnohí stredoškolskú odbornú činnosť realizujú v čase mimo vyučovania. To znamená, že je to naozaj prehliadka tých najlepších študentov, ktorých na stredných školách máme, a pre nás je to tým pádom živná pôda. Budeme len radi, keď si práve títo študenti vyberú naše vysoké školy. Má to veľký význam, pretože toto sú vlastne deti, ktorí sú takí mladí vedci, inovátori, s ktorými by mali počítať práve univerzity a vysoké školy. Organizátori svorne tvrdia, že už v tejto chvíli pripravujú ďalší ročník súťaže stredoškolskej odbornej činnosti. Aj táto súťaž je dôkazom toho, že s tou mladou generáciou to nebude až také zlé. Jozef Jurík, televízia Nitrička.